Katolícka univerzita v Ružomberku sa môže pochváliť novým televíznym štúdiom za 640 000 eur. Slávnostné otvorenie na katedre žurnalistiky mapovala aj naša kamera. V novom štúdiu budú poslucháči univerzity pracovať so 4 štúdiovými kamerami, s čítacími zariadeniami a k dispozícii majú aj 8 kompletne vybavených kameramanských setov. Nechýba ani réžia alebo strihové pracoviská. My sa venujeme vlastne formácii úmyslu, čiže rozumu a srdca. I tomu bude slúžiť, takže aj to štúdio. To, čo bolo cieľom naším, je de facto len prostriedkom k naozaj poskytnutiu kvalitného vzdelania, štúdia a plnohodnotného uplatnenia v praxi, vlastne v prospech celej spoločnosti. Aj moderné technické prostriedky sú na to, aby slúžili človeku. Ja myslím, že netreba vždy myslieť len, že je to formácia náboženská, ale je to formácia človeka. V roku 2002, keď sme prijali prvých študentov, mali sme jeden televízor a jeden videorekorder, ale to práve profesionálne štúdio, to je až dnes. K profesionálnej príprave študentov by malo pomôcť aj memorandum o spolupráci s televíziou Lux. Máme nádej, že takéto prepojenie bude mať svoj zmysel. Konečne sa využije aj potenciál študentov, ale aj technika a že budú reálne výstupy pre vysielanie televízie Lux. Chceme zaradiť priamo do vysielacej štruktúry istý blok, ktorý by bol tu, priamo zo štúdia na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Európska únia podporila túto myšlienku ako projekt v oblasti výskumu a vývoja.